súloha strana pasív, strana 10. Výsledok hospodárenia, to je 6. riadok od vrchu, VH za účtovné obdobie. Pôvodný údaj bolo 59 299, dajte si tam znamienko mínus 59 000. Dobre? Tak, pán riaditeľ, máte slovo. Výročná správa bola včas predložená. Poslancom máte tu po jednotlivých vlastne strediska vyhodnotenú činnosť. V stručnosti by som povedal asi tak, že mestský podnik služieb skončil s účtovnou stratou 59 299,29, tak ako ste si opravovali. A to je s odpismi, áno, keď rátame. Keď hodnotíme celkovú činnosť podniku za minulý rok a budeme brať ohľad na odpisy, tak skončil podnik so ziskom 19 867 eur. V 2013 roku mestský podnik služieb dosiahol tržby v sume 503 368 tisíc eur, z toho pre mesto Žarnovica boli tržby 268 952 eur, čo je 53,4%, a pre ostatné obce a firmy v sume 234 415 eur, čo je 46,6%. Mestský podnik služieb Žarnovica poskytuje hlavne služby v odpadovom hospodárstve pre 11 obcí a mesto Žarnovica. V roku 2013 len tak pre zaujímavosť sme odviezli 2281 tón komunálneho odpadu, z toho pre mesto Žarnovica 1345 tón zmesového komunálneho odpadu a 210 tón objemného odpadu z jarného a jesenného upratovania. Pre ostatné obce sme odviezli 230 tón zmesového komunálneho odpadu. V roku 2013 sa odviezlo 286 tón triedeného odpadu, z toho v meste Žarnovica 148 tón triedeného odpadu a z ostatných obcí 137 tón. V súčasnosti v mestskom podniku služieb pracuje 23 zamestnancov, z toho 5 TAP a 18 ostatných. Keď berieme zhruba priemernú tržbu za mesiac, tak tržby predstavujú 42 tisíc eur mesačne. To je asi tak zhruba všetko. Ostatné dopodrobna máte rozpísané vo výročnej správe po strediskách. Ak by boli nejaké pripomienky, nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne. Čo sa týka ešte samotného hospodárenia mestského podniku služieb, treba povedať, že výsledok hospodárenia v roku 2013 bol lepší ako predchádzajúci rok, teda aj po zdanení, čo samozrejme spôsobujú dosť vysoké odpisy, bol výsledok dosiahnutý neproblematne lepší ako v roku 2012, na čom sa najviac podpísala vo výdavkových. Samozrejme, že výnosy celkové sa zvýšili mierne, ale zase v nákladoch sa znížili v položkách spotreba materiálu, energie, neskladateľných dodávok zhruba o 10 tisíc. To bol významný nejaký podiel na lepšom hospodárskom výsledku. Potom služby, ktoré mestský podnik si dojednával teda externe, tie sa znížili oproti predchádzajúcemu roku, výrazne sa znížili aj osobné náklady a mzdy oproti predchádzajúcemu roku, a ešte jedna položka, znížili sa celkové teda aj odpisy, čo priaznivejšie pôsobí na celkový lepší hospodársky výsledok ako v roku 2012. To je z pohľadu aj rokovania dozornej rady mestského podniku, kde bola prerokovaná táto výročná správa ako pozitívum.
hospodárení za posledný rok porovnateľne oproti predchádzajúcemu roku. Poprosím vás ešte tam si takú malú chybičku v tej dôvodovej správe, a teda len v dôvodovej časti v tom uznesení, kde je posledná veta, mesto Žarnovica predkladá výročnú správu a vyškrtnite si to o materiáloch, máte o za rok 2013, takže je to len za rok 2013. No, dobre, nech sa páči k tomuto materiálu, respektíve na pána riaditeľa, sú nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie sú, nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb Žarnovica SRO za rok 2013. Poprosím vás, hlasujeme na návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 12, je to správa o činnosti mestskej polície v Žarnovici za rok 2013. Materiál predkladá náčelník, nech sa páči, pán náčelník, máte slovo. Ďakujem za slovo. V správe by som uviedol toľko, že je spracovaná v súlade so zákonom obecnej polície. V správe sú obsiahnuté všetky výsledky, a teda veškerá činnosť za rok 2013. A by som ešte chcel teda v tej správe uviesť toľko, že v roku 2013 došlo k nárastu priestupkovosti. O 190 priestupkov máme viacej oproti roku 2012. A na upresnenie by som uviedol, že vzniklo to tým, že sme sa začali venovať intenzívne parkovaniu vozidel na chodníkoch. A najviac zaznamenané miesta, kde tieto priestupky sa páchajú, tak to je pred poštou, potom pred obchodom Železiarstvo na ulici Partizánskej a potom je to na ulici Bystrickej. Takže tam vidno teda rozdiel oproti tomu roku 2012, že došlo k tomu nárastu toho priestupkovosti. Ešte by som upresnil, že v roku 2013 sme odchytili 30 psov. Z tohto počtu sme 10 psov vrátili pôvodným majiteľom a 20 psov sme vlastne museli riešiť náhradnými rodinami. To znamená, že cez útulky Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica a Zlaté Moravce sme sa snažili týchto psov umiestniť do náhradných rodín, tak aby sme nemuseli vykonávať žiadne útraty týchto psov, čo sa nám teda akože aj podarilo. Pán primátor, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz na pána náčelníka? Pani poslankyňa Šedivcová, nech sa páči. Ja som sa chcela spýtať, bolo to síce v bode ročná hodnotiaca správa o plnení cieľov v oblasti sociálnych služieb, ale tam ma zaujala tá časť, kde sme mali vytvoriť zriadenie, alebo teda zriadiť chránenú dielňu na úseku kamerového systému v mestskej polícii. Ja som sa pýtala už pána náčelníka, že ako to vyzerá s tou chránenou dielňou, ktorá teda tu bola plánovaná. Ja k tomu doplním kvôli tej chránenej dielne, pretože momentálne mesto disponuje štyrmi stabilnými. Ďalšie dve kamery, technicky hľadáme riešenia, ktoré máme k dispozícii od firmy, ktorá zabezpečuje tak podobné služby alebo sa zaoberá takouto podnikateľskou činnosťou od firmy Antik. Máme k dispozícii, len tie kamery bohužiaľ nie sú kompatibilné s existujúcimi a teraz hľadáme technický spôsob, ako ich dostať do toho systému, aby mohli byť funkčné. Samozrejme, miesta sú už vytipované dlhodobo, pretože len vtedy bude mať význam chránená dielňa, keď bude čo najviac priestranstiev monitorovaných, aby mala význam. Hej. Takže toto je celý problém, ktorý dnes nevieme doriešiť. Posledná informácia, čo som mal od projektového manažera, spolupracuje s ľuďmi, ktorí majú zmluvu s firmou Antik v Žarnovici na technickom vyriešení, aby boli kompatibilné tie dve kamery. Oni totiž to ten vývoj ide trošku dopredu a narazili sme na ten problém, že oni síce tú zmluvu, že sponzorsky dodajú mestu, takéto kamery si splnili, len teraz hľadáme spôsob, ako technicky to vyriešiť, aby sa mohli napojiť na existujúci systém a mohli teda samozrejme byť aj monitorované, aj zaznamenávané. Takže celý problém, ktorý
trvá, hovorím, možno boli tam nejaké zdravotné problémy toho zamestnanca, respektíve toho človeka, ktorého má zazmluvneného firma Antik, dlhodobejšie, jednoducho bol mimo. A teraz tá situácia je taká, že už našli technické riešenie, tak dúfam, že nám to do konca roka predstavia, že keď to tento rok by sme nezvládli, tak tú chránenú dielňu by sme pripravili na budúci rok. Na tú chránenú dielňu by sme zvažovali využiť priestory po dočasnom umiestnení odboru kultúry, pokiaľ bol predstavený vo dvore. To znamená, že ešte tu jednu miestnosť, tam by sa s tým počítal, že by bola stála takáto služba pomocou chránenej dielny, pretože máme naďalej záujem, len skutočne na 4 kamery je to jednoducho málo. Dobre, ešte pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície v Žarnovici za obdobie, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál je správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Tento materiál tiež predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Správu máte pred sebou, k nej by som mohla len toľko. Všetci vieme, že náš dobrovoľný hasičský zbor je veľmi aktívny. V správe máte uvedené, ku koľkým požiarom boli vyzvaní a na koľký požiarov zasahovali, čo všetko iné ešte robili, že teda zasahovali pri povodniach, asistovali niekoľkokrát dopravnej polícii, robia rôzne cvičenia, asistujú pri mestských podujatiach, pracujú s mládežou absolvovali nejakých 39 tréningov, zreštaurovali historickú hasičskú striekačku, okladzujú v lete naše mestské komunikácie, prečistujú mestskú kanalizáciu, opyľujú stromy, najmä tie, ktoré sú problémové. No a ako by aj doplnili ešte svoj vozový park, výjazdové vozidlo majú nové, ktoré kompletne zrepasovali, zakúpili novú vysokozdvižnú plošinu a majú štvorkolku, na ktorých sa dostávajú na nedostupné miesta. No ešte by som mohla povedať, že v zmysle nového zákona o dobrovoľných hasičských zboroch vlastne boli zaradení v najvyššej kategórii, čo znamená, že sú samostatne zasahujúci hasiči, takže sú úplne úžasné. Chcú založiť ženské požiarne družstvo, takže ak by boli záujemkyne, tak nech sa prihlásia. Dobre, ďakujem pekne. Ja sa musím len pripojiť k tomu, že skutočne tá správa je veľmi stručná, ale tú aktivitu, všetku aktivitu nášho dobrovoľného hasičského zboru, keby sme mali popísať detailne, tak to by bol neporovnateľne rozsiahlejší materiál, takže ja im touto cestou chcem verejne poďakovať za to všetko, čo robia, a samozrejme osobitne veliteľovi a predsedovi tohto dobrovoľného hasičského zboru Ľubošovi Zimanovi, pretože on je celá duša toho, ako sa to zmobilizovalo, aj keď teda na začiatku stál pritom aj náš poslanec Maroš Baláš, ale skutočne som veľmi rád a ja si myslím, že ani vy pri schvaľovaní rozpočtu nikdy ste nemali výhrady pri schvaľovaní výšky príspevku a dotácií pre dobrovoľný hasičský zbor, pretože určite aj vám je úplne jasné, že tie peniaze sú veľmi rozumne tam použité a využité. A dokonca tento rok je ďalší prísľub aj z ministerstva vnútra, že naďalej budú im uhrádzané aj zásahy, ktoré vlastne suplujú za štátny hasičský zbor. Je už navrhnutý ten mechanizmus, dokonca my sme boli medzi prvými, ktorí sme dostali príspevok, respektíve oni, na krytie takýchto výdavkov v výške 2500 eur z ministerstva vnútra, kde teda zasahovali a doteraz sa to znášalo na vlastné náklady, pretože chceli ukázať, že sú skutočne schopní zasahovať v takom rozsahu aj v takom časovom horizonte ako štátny hasičský zbor. A samozrejme, že sú veľmi dobre zaevidovaní a veľmi dobre vnímaní aj na ministerstve vnútra. A tento rok by mali byť znovu podporený špeciálnym priväzným vozíkom, ktorý je vybavený
niekoľkými kusmi zásahových techník, to znamená, že pokiaľ by sa vedeli dopraviť niekde do miesta ako na ťahanom vozíku a vedia samostatne dopraviť tam aj osádky, tak skutočne by vo väčšom rozsahu vedeli sanovať akékoľvek problémy, ktoré sa najviac objavujú pri povodniach, kde je potrebné, ja neviem, odčerpávať súbežne z niekoľkých rodinných domov, z niekoľkých nehnuteľností, napríklad zvýšenú povrchovú vodu, takže znovu, skutočne sú dobre vnímaní aj na tom ministerstve vnútra, takže ešte raz ja im túto cestu chcem poďakovať. Myslím si, že v mene vás všetkých a aj obyvateľov nášho mesta. Nech sa páči ešte k tomuto materiálu o dobrovoľných hasičoch. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál, ktorý máme podľa programu, je bod číslo 14. Sú to správy o hospodárení škôl a školských zariadení. Tento materiál predkladá zástupkyňa primátora inžinierka Kazimíra. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja len krátkosti. Či riaditelia škôl a školské zariadenie prekladajú jedenkrát ročne mestskému zastupiteľstvu správu o svojom hospodárení. Správy o hospodárení obsahujú základné informácie, poslanie, všeobecnú charakteristiku, kde je vlastne uvedené vedenie školy, rada školy, žiacky parlament, zamestnanci. V správe je prehľad najdôležitejších udalostí počas kalendárneho roka, zapojenie sa prípadne do projektov, príjmy a výdavky. Správy boli prerokované aj v komisii finančnej správy majetku bez pripomienok. Ja len toľko z mojej strany. Všetko. Nie len, tam sú také chybičky v písaní pri správe hospodárne centra voľného času, tak si to opravte, aby vás to niekedy neprekvapilo. Na strane 6, nech sa páči, tak ako to máte na monitore. Druhá zmena je tam v počte pedagogických zamestnancov a zamestnancov na dohody, je tam číslo 7, a nie 6. Myslím si, že to by malo byť všetko, tie dve. Dobre, takže to bolo správa o hospodárení centra voľného času. Máte niekto k týmto materiálom, ktoré sa predkladajú, pripomienku, dotaz? Pokiaľ nenechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za prvé správu o hospodárení základnej školy ulice Franka Krála, správu o hospodárení centra voľného času, správu o hospodárení základnej umeleckej školy a správu o hospodárení materskej školy. Poprosím vás, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme vlastne vyčerpali bod číslo 14, dostali sme sa do bodu číslo 15 a to je bod rôzne. Nech sa páči, otváram bod rôzne. Pani zástupkynia sa hlási ako prvá. Ja by som chcela informovať poslancov a širokú verejnosť, že končí funkčné obdobie riaditeľke základnej školy a centra voľného času. Preto bolo v marci vyhlásené výberové konanie na obsadenie tejto funkcie. Do 5. mája záujemci môžu dávať prihlášku na mestský úrad a bližšie podmienky alebo kritériá na uchádzanie sa na túto funkciu. Vy nájdete v učiteľských novinách, regionálnych novinách my, v Žarnovickom mesačníku, na úradných tabuliach, na webovej stránke mesta, televízii Panoráma a budeme informovať aj v mestskom rozhlase. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Ja už tu sme dnes preberali materiál, ktorý sa týka odpadov a nakladania s odpadmi, správu o hodnotení. Ja by som chcel pozvať vás, alebo teda aj širokú verejnosť cez televíziu Panoráma. 24.4. organizujeme znovu ako každoročne podujatie, kde pod názvom Vyčistíme si mesto. Mesto buď uvíta akýchkoľvek záujemcov, ktorí by chceli v spolupráci
s mestským úradom, s zamestnancami mestského úradu alebo s zamestnancami tam, kde je mesto zriaďovateľ, aby sme sa spoločne mohli podieľať na zlepšení toho nášho životného prostredia. Takže 24.4. aj s vás, kolegyne, kolegovia, alebo prítomní, pokiaľ by ste prejavili záujem, nech sa páči, budem veľmi rád, pretože ja sa taktiež každý rok zúčastňujem, pokiaľ si dobre pamätám, tak som nechýbal ani raz. To je z mojej strany dôvodno, nech sa páči. No teraz neviem, pán poslanec Hubert, neviem, kto bol prvý. No, tak poďme za radom. Chcel by som sa opýtať ohľadne Kaštieľa. Je apríl 2014, ako pokračujú práce, alebo vlastne aký program je na tento rok? No, čo sa týka Kaštieľa, odpoviem to, čo viem. Po poslednej informácii minulý rok sa pánovi Vyčenovi nepodarilo zabezpečiť vyčerpanie dotácie z Ministerstva kultúry, pretože dostal dotáciu na vyčistenie a sprístupnenie tých stropných častí. Bohužiaľ dostal v takom období dotáciu, keď zrejme už nebol schopný zazmluvniť žiadnu relevantnú firmu, ktorá má skúsenosti s kultúrnymi pamiatkami, takže grant musel vrátiť na Ministerstvo kultúry. A čo sa týka operačného programu, alebo teda nového plánovacieho obdobia, to je jeden z operačných programov, ktorý nám vrátila Európska komisia naspäť na prepracovanie, takže skutočne, keď som sa naposledy s ním o tom rozprával, tak sám mi nevedel povedať o tom, ako ďalej. A našťastie priznám sa, že ten náš pôvodný materiál, ktorý predkladal Slovenská republika Európskej komisii, ja som ho čítal, pretože skutočne aj v prípade toho PSR-ka, o ktorom sa bavíme na nové plánovacie obdobie, aby sme mohli čerpať čo najviac peniazy na tie problémy, ktoré máme v meste. Takže venujem tomuto doznačnú pozornosť a priznám sa, že som veľmi rád, že to Európska komisia zrušila, pretože v tejto časti ten operačný program bol asi ťažko uplatniteľný na podmienky Slovenska a pre takýchto vlastníkov nehnuteľnosti už vôbec nie. To som bol veľmi sklamaný, keď som to prvýkrát čítal. Takže dúfam, vrátili nám to na prepracovanie a dúfam, že keď ten nový materiál vyjde, takže bude aj jasnejšie možno aj vlastníkovi Kaštieľa, aj nám. Moja predstava je, že pokiaľ by nebolo možné, lebo tam je dôležité, kto sú oprávnení žiadatelia z týchto peňazí, na čo to môže byť využité, takže určite ja znovu hovorím to isté, ja sa nebránim, aby možno sme združili vlastník majetok alebo mesto, aby vstúpilo aktivnejšie do toho, pokiaľ bude možné, aby mestná obce mohli čerpať, takže určite ja budem prvý, ktorý budem iniciovať, keď takúto možnosť budem vidieť vás ako mestské zastupiteľstvo, aby sme vymysleli priateľnú formu, na ktorú bude možné čerpať zo štrukturálnych fondov. Až by mohli fyzické a právnické osoby čerpať, ktoré majú vo vlastníctve, tak ako určite, že nemusíme byť aktívni, ale pokiaľ by to nebolo, tak ja som ochotný, nie že ochotný, budem prvý, ktorý budem sa snažívať prehovoriť, aby sme do toho vstúpili a prijali, alebo rozhodli sa o takej forme buď vlastníctva, alebo prevodu vlastníctva na mesto, aby sme to mohli zrekonštruovať zo štrukturálnych fondov, pretože z vlastných zdrojov ako je to dosť náročná investícia. Toto je posledná informácia, takže jasne aj pán Vyčan asi čaká, že čo sa bude diať so štruktúrou. Ešte jednu vec. Garážníci mi vraveli, že bolo nejaké prvé stretnutie s nimi. Že či je jasné, či to bude nejaká firma na kľúč stavať tie garáže už, alebo svojpomocne, lebo to sa pýtali po tom stretnutí, im to nebolo jasné nejaké. Odpoviem. Odporúčanie aj z jednotlivých komisí bolo jednoducho, že to nemôže byť stavané svojpomocne, pretože tam nastane ľudová tvorivosť a nikto nebude schopný dodržať tie podmienky, pretože je to líniová stavba, nikto nebude schopný dodržať tie podmienky, alebo respektíve my by sme to nevedeli vymôcť a aby sa tam niečo nestalo. Takže odporúčanie je, že aby to bolo štandardné. Teraz firma tým, že sa väčšina záujemcov prejavila záujem o murované, tak teraz pripravuje firma dve varianty tých murovaných garáží, samozrejme, že to naceňuje, pretože posledná vec, ktorú sa stretol, že bude to musieť byť riešené kaskádovite, sa mi zdá, že podľa toho spádu asi
3 alebo 4 garáže, áno. A akurát, že navrhujú tam buď v jednej variante rovné strechy, alebo dva typy striech tam navrhujú. Takže teraz momentálne sa rieši cenová kalkulácia. Potom budú opätovne zvolaní tí záujemcovia a dúfam, že teda budeme aj tie návratky naďalej vyhodnocovať, tí, ktorí prejavili záujem, a znovu by sme ich zvolali. A dúfam, že dojde k nejakému všeobecnému konsenzu. Samozrejme, že je to všetko čaká, tí ľudia čakajú na cenovú kalkuláciu. Janka Vavrová. Ja by som chcela poprosiť, aby mesto zvážilo to, že nám zobralo kontajner na tej ulici Bystrickej na separovaný odpad na plasty, aj na papier, aj teda na kobita, myslím, už bol. Pretože je tam dosť veľa podnikateľov, sú tam vlastne aj tie organizácie, úrad práce, aj okresný úrad, a v podstate my takisto platíme za tuhý komunálny odpad a myslím si, že z tých recyklačných fondov sa dostáva dostatok peňazí na to, aby tam takýto kontajner na separovaný odpad bol aj naďalej umiestnený. Tak ak momentálne bol stiahnutý na nejaké územie, kde bol viac potrebný, tak aby sa zvážilo nad tou skutočnosťou, aby sa aj sem zakúpil ten kontajner, minimálne na plasty a na papier. No, vzhľadom na to, že ten príspevok nie je až tak veľký z toho recyklačného, a tam, kde sa vyhodnotilo, že je viacej obyvateľov, ktorí separujú, a nie teda inštitúcia firiem, takže preto sa premiestnili a preto sa aj rozmiestnili tie kontajnery. To je jedna vec. A druhá vec, tie kontajnery, skutočne v nich sa našlo čokoľvek, ale prevažne teda z podnikateľskej činnosti, a myslím si, že takto separovaný materiál by mal byť prevažne od obyvateľov, občanov tohto mesta. Takže pokiaľ bude priestor a bude možné na základe toho príspevku, ale ja osobne sa tiež neprikláňam presne na to isté miesto, kde bolo, pretože je to miesto veľmi frekventované a nebudilo asi najlepší dojem. Ja skôr si predstavujem, že by sa tam doplnil nejaký mestský mobiliár na to miesto, kde boli tie zberné nádoby, pretože vidieť hneď možno neporiadok okolo cesty asi nie je najlepšia vizitka nášho mesta. Takže až bude tá možnosť, pani poslankyňa, že by sme zabezpečili, tak pravdepodobne niekde v iných priestoroch tej časti. Dobre, nech sa páči, sme bude rôzno. Pokiaľ nemá nikto nič do bodu rôzne, poprosím vás, prejdeme kde. Nech sa páči, poviem poslanku. Chcem sa spýtať, že kedy sa odovzdajú nové nájomné byty pri Cintoríne? Koľko je žiadostí na tieto byty? A kedy budú vlastne pridelené záujemcom? No. Ešte šťastie, ďakujem pekne za túto otázku, pretože ja som chcel zároveň vás vyzvať, kto by ste mali záujem pracovať v pracovnej komisii, alebo je to pracovná, pretože to je prepočítavanie toho, či spĺňa niekto nároky, alebo či spĺňa podmienky, alebo nesplňa podmienky, keď budeme oslovať uchádzačov, takže je to pracovná komisia, nie je to komisia, ktorá bude rozhodovať o tom, kto áno, kto nie. Takže kto by ste prejavili záujem byť v tejto komisii, treba sa ozvať, nie je problém priamo buď na sekretariát do tejto komisie, ktorá bude vyhodnocovať oprávnených žiadateľov. Nie tým, ktorým sa bude pridelovať, pretože pokiaľ uspokojíme všetkých tých, čo budú spĺňať podmienky, tak budem rád, ale potom už sa bude musieť zvoliť aj forma, keby viacerí spĺňali podmienky na rovnaký typ kategórie alebo bytu, tak potom poprosím, že už bude musieť tá komisia aj navrhnúť nejaké riešenie, nejaké losovanie alebo ďalšie dodatočné kritéria. Dobre, takže keby ste prejavili, alebo mali by ste záujem byť členmi tejto pracovnej komisie, nech sa páči, dajte vedieť, premyslite si, ako budete s časom. Čo sa týka tej ďalšej otázky, naposledy, aj keď zasadala bytová, teda komisia pre výstavbu nájomných bytov,
Tak ja už som tiež zvažoval, pokiaľ budú, bo pokiaľ bytový dom bude v takom vyhotovení, že nebudú tam žiadne závady, mesto je schopné ho prevzať protokolárne bez akýchkoľvek dodatkov, a pokiaľ teda dodavateľská firma ešte ukončí všetky práce, ktoré boli aj na vedľajších parkovacích miestach, teda nie priamo k tomuto bytovému domu, lebo tam sa robia parkovacie miesta ešte naviac, a aj detské ihrisko, malé detské ihrisko, je teda dodavateľsky prislúbené na základe rokovaní na komisii s dodavateľom tohto bytového domu. Takže v tom prípade nie je problém, aby komisia sa zúčastnila prevzatia. Orientačný dátum sme sa dohodli, že v priebehu mesiaca apríl by tieto veci mohli byť zo strany dodavateľa zrealizované. Dokonca je tam už aj typ, kde toho detského ihriska, dodavateľ, výrobca, neviem čo, sú to certifikované veci. Takže v priebehu apríla moja predstava je, že keď bude treba aj mimoriadne zastupiteľstvo a komisia pre výstavu bytov by prešla na kontrolnom dni, že všetky tieto naše pripomienky sú hotové, máj by sme mohli v zastupiteľstve, keď by zastupiteľstvo prejavilo záujem, prenajať do tejto firmy tento bytový dom, pokiaľ by sme ho neuhradili z poskytnutých peňazí, pretože odkupy v minulom roku boli realizované, teda prvé peniaze na odkupy boli k dispozícii zo štátneho fondu v auguste, to je dosť neskoro. Hej. Takže do tej doby by sme boli v nájomnom vzťahu mesto so zhotoviteľom a potom jednoducho by sme to len vyplatili, ale nájomníci by mohli pokračovať za štandardných podmienok ako so štátnym fondom, to znamená, že nájomníci by ani nepostreli zmenu ani vo výške nájomného, ani v zmluvách, akorát, že my by sme medzi tým si vysporiadali svoj majetkoprávny vzťah. Takže keby to išlo v poriadku a v máji by sme na mimoriadnom zastupiteľstve takýto nájom schválili, lebo je to rozsah majetku, ktorý môže schváliť len zastupiteľstvo a nebudú pripomienky ani zo strany komisie pre výstavbu týchto bytov, takže v júni teoreticky by sme mohli mať tam nových nájomníkov, pokiaľ nebude problém s dodavateľom. To je taká najbližšia forma. Ja osobne zastávam ten názor, my sme už o tom hovorili aj na komisii pre výstavu bytov, že pokiaľ tie podmienky budú splnené, že nebude tam niečo ešte treba dorábať, že mesto je aj náchylné, aby sme skôr vyšli v ústretí tým žiadateľom. Pretože v štandardnom režime by sa mohli sťahovať niekedy, počítam, september, október, čož nie je najlepšie. Koľko je žiadosti na počet bytov? Žiadosti okolo 140, ale je tam veľa žiadosti takých, ktoré boli, niektorí už boli uspokojení, pretože striedajú sa nájomníci už v existujúcich nájomných bytoch, takže tých relevantných žiadateľov, koľko bude, to vlastne zistí až tá komisia pracovná. Doložia príjmy, aby splňali všetky tie podmienky. Bude rôzne, pokiaľ nie, prejdeme k ďalšiemu bodu. A je to bod interpelácie poslancov, bod číslo 16, nech sa páči. Pokiaľ nemáme, nech sa páči, máme tu aj občiansku verejnosť, pokiaľ by prejavila v bode číslo 17, interpelácie občanov, nech sa páči. Nech sa páči, pani. Dobrý deň, pozdravujem vás, celé zastupiteľstvo, vedenie mesta, pani poslankyňu. Ja som Tatiana Herklová, som predseda správnej rady neziskovej organizácie Samaritánka s pani riaditeľkou. Vzhľadom na to, že sme dali na mesto nejaké žiadosti, ktoré sa týkajú prevodu majetku do vlastníctva neziskovej organizácie a tieto žiadosti prerokovávate v komisiách aj na rádi a budete aj schváľovať, niečo ste už aj schválili, tak chceli sme troška vás oboznámiť bližšie s tými dôvodmi, prečo toto žiadame. A tiež ja z mojej pozície ako predseda správnej rady chcela som troška ozrejmiť vlastne tie
nejaké obavy pani Moravčíkovej, našej zakladateľky, ktoré odznieli na minulom zastupiteľstve. Takže k tomu by som teda povedala aj to, že pani Moravčíková v čase, keď vznikala Samaritánka, to bolo v roku 2003, bola viceprimátorka mesta. Ona vlastne bola veľmi ochotná a môžeme sa aj poďakovať, že z pozície svojej funkcie vlastne pristala k tomu, že naplnila takú víziu pani Hlavačkovej, takéto nejaké zariadenie v meste, ktorý sa to všetko len začínalo s takýmito službami, aby sme aj nemali. Potom sa troška zmenili tie podmienky a vlastne v zmluve sme mali, že mesto bude mať dvoch zástupcov v správnej rade a z tohto titulu teda aj pani Moravčíková bola s pánom primátorom Gregerom, boli členovia správnej rady. Tým, že teda boli voľby a sa zmenilo osadenstvo mestského úradu, tak takisto sa zmenila a zmenilo aj zloženie správnej rady. A teraz sú vlastne členmi správnej rady neziskovej organizácie za mesto pani Mirka Kazimírová a pána Klára. Takže už vlastne prestal byť aj ten dôvod, že aby pani Moravčíková chodila na tie správne rady. Samozrejme, že našou spoluzakladateľkou ostáva naďalej a vždy aj bude a patrí je za to naša úcta. Ona má vlastne prejavila tie obavy, že môže ako tá spoluzakladateľka mať nejaké problémy v prípade, že my by sme riešili kúpu toho majetku nejakým úverom, alebo by sme sa zadlžili a tak ďalej. Takže preštudovali sme si teda ešte raz zákon o neziskových organizáciách a napísali sme aj takú žiadosť na okresný úrad Banská Bystrica o všeobecnej dôchodkovej správy, ktorý vlastne teraz plní funkcie toho bývalého krajského úradu, kde sme registrovaní. No a vlastne odtiaľ nám prišlo také vyrozumenie a stanovisko, kde teda píšu, že tento okresný úrad Banská Bystrica odbor všeobecnej vnútornej správy obdržal vašu žiadosť o zaslanie stanoviska k osobe zakladateľa neziskovej organizácie. Na základe uvedeného vám oznamujeme, že zakladateľom neziskovej organizácie môže byť len osoba, ktorá príslušný subjekt založila a osobu zakladateľa nie je možné následne meniť, nie je možné vykonať žiadne zmeny na poste zakladateľa a nie je možné ani dodatočne rozširovať okruh zakladateľov neziskovej organizácie. Takže skutočne pani Moravčíková, aj keď nejako sa vyjadrila, že možno, že by už ani nechcela, ale v zmysle teda legislatívy je našou zakladateľkou. Zákon číslo 213 roku 97 o neziskových organizáciách poskytujúcich všeobecne prospešné služby v platnom znení neurčuje zakladateľom žiadne kompetencie či povinnosti a citovaný zákon v paragrafe 7 určuje, aké kompetencie si môže zakladateľ vyhradiť v zakladacej listine. Pri používaní majetku je nezisková organizácia viazaná predovšetkým vôľou zakladateľa vyjadrenou zakladacej listine alebo štatúte. Čiže v zmysle zákona nemá kompetencie ani povinnosti, takže nemusí sa obávať, že by mala nejaké, teda hlavne tie povinnosti, myslím, pri tej našej ďalšej činnosti. A keď sme teda pozreli zakladaciu listinu a aj štátu neziskovej organizácii, tak máme tu teda jedinú takú žiadosť alebo požiadavku, kde prvých členov správnej rady vymenúva zakladateľ. Hej, nič iné nemáme v týchto našich relevantných, schválených, registrovaných dokladoch, takže si myslím, že tie obavy pani Moravčíkovej nie sú na mieste a takto by som to teda chcela prezentovať aj verejnosti, ktorá, aby teda nemali nejaké také obavy z toho, že nezisková organizácia by chcela nejako poškodiť toho zakladateľa, to vôbec nie. Sme radi za to, že nám pomohla a takisto sme ale radi a vďační všetkým, ktorí nám pomohli a nám aj stále pomáhajú, pretože bez tej pomoci taká činnosť neziskovej organizácie a sociálnych službách nie je možná. Ona mala takú pripomienku, že na začiatku sme sa dohodli, že nebudeme brať teda tie dary alebo také tie sponzorské príspevky. Skutočne to tak bolo a veľa rokov sme to tak aj vydržali. Ale vzhľadom na to, že tá situácia stále bola náročnejšia, ak my chceme splniť štandardy kvality a chceli sme aj, aby naše náklady neboli príliš vysoké, aby to nezaťažilo našich klientov a to je vlastne tá sociálna stránka veci, tak z týchto práve sponzorských tých darov by sme mohli vybudovať veľa vecí. Napríklad pani riaditeľka zohnala kolektory a teda tým pádom máme prípravu teplej vody oveľa lacnejšiu, tie náklady prevádzkové sa potom mohli znížiť. Takže to sú veci.
kvôli ktorým sme po zrelej úvahe a samozrejme po odsúhlasení v správnej rade pristúpili k tomu, že kto bude môcť a bude chcieť nám dať ten sponzorský príspevok, že ho radi príjmeme a že ho takisto použijeme pre dobro toho zariadenia a tých klientov. Hovorí sa alebo už v spoločnosti tým, že všetko je teda už začína byť o tých peniazoch, tak už máme niekedy pocit v tej spoločnosti, že všetci tí, čo sú chorí, starí, ubohí, že to je nám, že sú nadbytoční, že sú nepotrební, ale vlastne tým tá spoločnosť stráca tú svoju ľudskosť. A toto my by sme nechceli. Aj keď sme tu museli poľaviť tejto veci, tak dve veci, ľudskosť a to, že naše služby, že to sú ozaj služby, že ostanú to stále služby, tak to si zachováme aj naďalej. Takže toto by som chcela teda k tomu, čo bolo. Samozrejme, vy ste nám schválili predaj tej budovy, my ešte teda hľadáme aj iné rôzne finančné možnosti, ktorými sa budete zaoberať, ale v každom prípade ešte aj v prípade nejakých tých zmluvách môže byť ošetrené, že ten zakladateľ teda ozaj nebude mať nejaké právne následky alebo čo. Myslím si, že to by nebol problém pre právnikov. Nezisková organizácia bola založená v roku 2003 a v roku 2004 začalo fungovať zariadenie. No a teraz je to práve 10 rokov, takže pani riaditeľka by vám veľmi krátko urobila prierez tými 10 rokmi a na konci by vám len povedala, aké možnosti by sme navrhovali ešte riešenia, prečo teda žiadame o ten majetok a aké možnosti by mohli byť. Tak ak by ste nás teda ešte vypočuli, boli by sme veľmi vďační. Môžeme, hej? No, nech sa páči. Ja som tam dala pani prednosť. Kľúčky je taká prezentácia, tak aby ste mali takú, som upriamila pozornosť na ten monitor. Naša organizácia teda má 10 rokov činnosti a pod prvým slajdom by som chcela ukázať, že motto od toho Alberta Schweitzera hovorí, že otvorte oči a hľadajte dielo, kde nejaký človek alebo ľuďom venované dielo potrebuje trochu času, trochu vľudnosti, trocha účasti, trochu spoločnosti, trocha srdca nejakého človeka. Takéto dielo je aj teda naša Samaritánka. Prosím, posunú. Teda tam je teda tento pomoto. Ďalej máme v tom slade, že aký je teda naše kurikulum. Víte, že sme teda boli od marca 2004 s kapacitou 10 lôžok a po rekonštrukcii poskytujeme teda služby teraz pre 27 klientov na lôžkovú časť pobytovú a 4, teda 5 je na denný pobyt. Priemerný vek klientov je okolo 80 rokov a takisto nemalo pozornosti je, že 16 pracovných miest na trvalý pracovný pomer našlo v našom zariadení teda uplatnenie, hlavne teda tie opatrovateľky, ktoré si robili opatrovateľský kurz a boli dlhodobo nezamestnané, takže aj touto stránkou sme sa troška akože snažili. Tuto vidíte, ako vlastne tá Samaritánka vyzerala, alebo ako prebiehali tie jednotlivé rekonštrukčné práce. Tam je vlastne, ako sa budovalo schodište, akým spôsobom museli sme za chodu zariadenia zabezpečovať jednotlivé tie opravy, teda odstránenie tej starej strechy, nadmurovanie. Robilo sa to od roku 2000, začalo sa to v decembri 2009 a skončilo sa to kolaudáciou v decembri 2011. Tu máte, ako to vyzerá teraz, tie súčasné priestory, takže srdečne pozývam aj tých, ktorí tam ešte neboli a nemohli sa presvedčiť na vlastné oči, takže nech sa páči. V týchto priestoroch sme teda aj mali jednotlivé také oslavy, aj jubileá tých našich klientov, keď mali MDŽ alebo na mesiac úcty starších a vtedy prišiel aj pán primátor, pani viceprimátorkov a teda sme radi, že sme týmto spôsobom mohli vlastne tie priestory ukázať do verejnosti.
Tam bol taký slajd, že čo je to Samaritánka, ako v tom názve sú jednotlivé tie písmenka, akoby začiatok tých činností, že je tam to súcitenie, akceptovanie, je tam aj muzikoterapie, aktívne počúvanie, reminiscencia, iniciatívne pomáhanie a intervencia, trpezlivosť, bez tej sa nedá nič, aktívne precvičovanie jemnej motoriky, sú to aj neformálne stretnutia, kanisterapia a aktivizovanie pamäti. Ako zabezpečujeme lekársku starostlivosť, tak tam je podľa potreby alebo denne je zdravotnou sestrou komunikovaná, konzultovaný zdravotný stav s ošetrujúcim lekárom, obvodným psychiatrom alebo s neurologom, chirurgom alebo rehabilitačným lekárom. Ťažké zdravotné problémy riešime samozrejme pomocou privolanej pohotovostnej služby. Priemerný počet ochorení je tam teda viac tých ochorení, ako u tých starších ľudí býva. Je tam okolo 6. Vekový priemer, sme už hovorili, posúdení podľa stupňa odkazanosti. Máme 6. stupeň pre 15 poberateľov, 5. stupeň pre 9 a 4. stupeň majú traja poberatelia. Z toho to vyplýva, že vlastne ten zdravotný stav tých našich poberateľov je dosť akože taký vážny a že sme radi, že sme vlastne v rámci možnosti mohli vybudovať aj teda tú bezbariérovosť. Štruktúra teda tých poberateľov je za 10 rokov existencie zariadenia bola poskytnutá 134 poberateľom a prevažne z okresu Žarnovica priberá 80%. V súčasnosti je z celkovej kapacity obsadená polovica miest s trvalým pobytom v Žarnovici a aj ostatní poberatelia majú blízkych príbuzných v našom meste. Tým, že nie je potrebné prekonávať veľkú vzdialenosť, k poskytovateľovi sociálnych služieb podporujeme kontakty poberateľov s príbuznými susedmi a priateľmi, takto sa vlastne tie sociálne väzby stále zachovávajú a sme radi, keď ich prídu teda často navštevovať. Naše zariadenie sociálnych služieb bolo ako prvým víťazom súťaže Dobrá duša na Slovensku, kde sme boli vyhodnotení spolúčasťou Hartmann Rico a spolupráci s Ministerstvom zdravotníctva, Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a aj Asociáciou poskytovateľov sociálnych služieb. Sme hrdí na tento titul, lebo vlastne sme sa spropagovali vlastne akoby pre celé Slovensko, už nám to prvenstvo nikto nezoberie, už teda ďalší ročník, keď bude, tak vlastne bude zase iná organizácia, ale v každom prípade si teda toto ceníme. Tu vidíte aj, že sme to viac generačné stretnutia. Vieme, že každý má nejaké problémy a starosti, ale ceníme si návštevu zo školy, z materskej školy, zo základnej školy. Sú tam teda viacero takýchto stretnutí. Okrem tých fyziologických potrieb zabezpečujeme teda aj tie cvičenia zamerané na sebaobslužné činnosti, teda zachovanie týchto činností, na zachovanie hodnoty jemnej motoriky, voľnočasové realizovanie sa, kultúrno-spoločenské aktivity. Vítame všetky skupiny detí, či zo škôlky, alebo aj zo základných škôl, z hudobnej školy, ktorí nás vlastne počas toho prierezu, toho obdobia poctili svojho návštevou a teda svojim programom. Dúfame, že aj do budúcnosti budeme v takejto tradícii pokračovať a budeme sa na to tešiť. Taktiež nás veľmi obohatila skupina Prameň, ktorá vlastne taktiež bola na každej takéto kultúrno-spoločenskej stretnutí. Neformálne stretnutia posilňujú spoluprácu s príbuznými, odstraňujeme spoločenskú izoláciu a jeden deň v mesiaci máme aj také stretnutie našich jubilantov, ktorí sa vlastne uvedení na nástenke a spolupráci s príbuznými. Máme také posedenie, oslavuje sa aj medzinárodný deň žien, deň matiek, fašiak. Mali sme teda veľký taký, akože taký fašiak do list prírod, aj keď mesto malo svojich, my sme nemobilní, tak sme sa zapojiť nemohli, ale sme im akože mávali troška, aby sme ich podporili. Tieto viacgeneračné stretnutia sú vlastne pre týchto našich klientov veľmi pozbudujúce.
Poskytujeme teda 10 rokov všeobecne prospešné služby aj v rámci tých ergoterapií a na cvičenie jemnej motoriky sme aj robievame tie obrazy zo semien, ktorých dávame aj do kostola, že títo klienti taktiež sa môžu zúčastniť akoby takého ocenenia, že majú z toho radosť. Svojou činnosťou teda sa snažíme skvalitňovať služby a potrebné sú aj nenávratné finančné prostriedky, tak aj na získanie tých príspevkov, ktorí boli podporení, tá rekonštrukcia, boli potrebné aj vlastné zdroje a spolufinancovanie projektu sme rozšírili teda tie priestory. Za 10 rokov teda došlo k niekoľkonásobnému zhodnoteniu budov a do budúcnosti sa nezisková organizácia zavezuje zachovať charakter a účel využitia nehnuteľnosti na verejne prospešné sociálne služby a to v prvom rade pre občanov mesta Žarnovice. Na roky 2014 až 2020 sú výzvy na ďalšie projekty viazané na to, že neziskové organizácia musia preukázať isto vlastníctva aj vlastný majetok a tak je potrebné pre ďalší rozvoj neziskové organizácie urobiť potrebné zmeny v tých majetkových vzťahov prevodov vlastníctva. Na záver by som povedala také tri možnosti riešenia. Jedno sme už aj viac menej mali. Žiadame mesto o zohľadnenie uskutočnených investícií do nehnuteľnosti zo strany neziskovej organizácie a uskutočniť vzájomnou dohodou započítanie nároku neziskovej organizácie na vrátenie poskytnutých investícií a nároku mesta na zaplatenie kúpnej ceny. Vychádzame z prezentovaného viacnásobného zhodnotenia budov oproti ich pôvodnej hodnote podľa znaleckého posudku je to 80 400 550 000 eur. Výška investícií presahuje všeobecnú hodnotu nehnuteľnosti. V dohode navrhujeme záväzok neziskovej organizácie, že zachová aj budúcnostný charakter a účel využitia nehnuteľnosti v smere poskytovania verejne prospešných služieb, sociálnej pomoci a to v prvom rade pre občanov mesta. Druhá možnosť riešenia je uskutočniť vzájomnou dohodou prevod aspoň určitého spoluvlastníckého podielu nehnuteľnosti a napríklad vo výške troch štvrtí, ktorá by sa uskutočnila za podmienky uznania aspoň časti poskytovanej investície neziskovou organizáciou. Mesto by zostalo spoluvlastníkom nehnuteľnosti v podiele jednej štvrtiny a zachovalo by si tak dosah na budúce využitie, hospodárenie a nakladanie s nimi. Tretia možnosť riešenia je stanovenie splátkového kalendára, ktorý by bol pre zaplatenie kúpnej ceny takým spôsobom, aby nezisková organizácia bola v stave plniť a dodržiavať. Cena 80 000 eur bola odsúhlasená uznesením mestského zastupiteľstva do dňa 12.12.2013 v prospech neziskovej organizácie. Priamým predajom, a to už práve pri stanovení štatútu osobitného zreteľa, ktorý bol odôvodnený skutočnosťou, že sa jedná o prevod majetku mesta za účelom poskytovania verejne prospešnej služby na území mesta. Ja som veľmi rada, že toto uznesenie bolo, aj keď sa vlastne pani Moravčíková otepulo teda také napadnuté, že aby sa zrušilo, tak som rada, že vlastne to uznesenie ako také pánom poslancom ďakujem, ale budem rada, keď by sme sa do budúcnosti dohodli teda na tom splátkovom kalendári, ktorým by sme mohli postupne splácať túto kúpnu cenu, aby sme vlastne mohli do budúcnosti bez problému aj si viesť tú evidenciu na svojom účte, pretože keď je to bez toho listu vlastníctva, tak je to vlastne akoby ani naše, ani vaše a je to potom problém aj preukázať nejakým spôsobom, že máme nejaký majetok, aby sme splnili aj tú podmienku, že regionálny operačný program nám vyhovel v tom smere, že nás podporil na zveladenie tej budovy a tým pádom aj stále pri monitorovacích správach vyžaduje o tom, že vlastne investoval do majetku, ktorý slúži na tento verejný prospešný účel. Takže vám ďakujem za pozornosť a keď by bola kvota, s ktorým mali, tak mi sa páči. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, máte priestor k tomu vystúpeniu.
či už k vystúpeniu pani inžinierky Herkovej alebo pani riaditeľky. Samozrejme, že naďalej, čo sa týka tej žiadosti o aj teraz treba s formu spoluvlastníctva na komisii financií, pokiaľ nebude stanovisko auditora, komisia nevie zaujať k tomu stanovisko, len jedna vec je auditor náš a druhá vec je, ako sa dajú plniť spoluvlastnícke prevody alebo respektíve spoluvlastníctvo takéto investície, ktorá bola zrealizovaná z verejných zdrojov, lebo je tam obmedzené nakladanie s týmto majetkom. Oni sa stále po celú dobu považujú ako za verejné zdroje, to znamená, že nedá sa s nimi nakladať ako s typickým vlastným majetkom. Takže tieto veci, pokiaľ aj auditor bude mať stanovisko, tak môže byť predmetom ďalšieho rokovania aj prerokovania tej vašej žiadosti. Ja nevidím problém, lebo ja tú informáciu mám aj z rokovania Mestskej rady, hlavne na to, že sú tam členovia finančnej komisie. Takže zatiaľ je tá žiadosť odročená, pokiaľ bude stanovisko auditora. Aspoň z mojej strany, čo viem. Nech sa páči, pani Žerka. Vlastne nejako získať ten majetok, ale chceme využiť tie možnosti, ktoré by ten operačný program priniesol, pretože samozrejme, že máme ešte nejaké tie plány, hlavne by sme chceli v prípade, že by sa podarilo vybudovať tú kanalizáciu a mohli by sme sa napojiť na verejnú kanalizáciu, vyriešiť teda ten dvor a obidve tie budovy spojiť, aby tí vozičkári nemuseli chodiť teda po daždi a po vode, tak to je taká naša vízia. Kde teda, nevieme, tam by nám ani sponzorské nepomohlo, hej, to by sme mohli riešiť len takouto situáciu, takže preto je vlastne tá naša žiadosť a teda tie naše prosby, aby ste boli takí ústretoví a je to pre dobro všetkých, myslím si. Tak ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. Ja osobne to aj tak chápem, ako ste to i vysvetlila. Nech sa páči, sme v bode interpelácie občianskej verejnosti, pokiaľ nemáme žiadne interpelácie ďalšej občianskej verejnosti. Chcem poďakovať vám všetkým, aj občianskej verejnosti, že sa zúčastnila na dnešnom rokovaní a teším sa na ďalšie stretnutie pri ďalšom rokovaní mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, dovidenia zatiaľ.